Bratia a sestry, všetkých vás vítam v Božom chráme. Prežívame 7. veľkonočnú nedeľu. Liturgia týchto ostatných dní veľkonočného obdobia nie je určená evaníliom, ale 5. knihou Nového zákona Skutkami apoštolov. Nosný text sme čítali už vo štvrtok na sviatok na nebo vstúpenia Pána. A budeme čítať zo Skutkov apoštolov o týždeň na Turíce, o zoslaní Ducha Svätého. Dnes tiež dôležitý text, ktorý je presne z tejto doby, je prvé čítanie, kde čítame o vyvolení náhradníka do počtu 12 Mateja. Stalo sa to po nanebovstúpení a ešte pred zoslaním Ducha Svätého. Okrem očakávania Božej pomoci, Peter vyzýva svojich kolegov, aby aj sami robili to, čo je potrebné, musí prípravu pre ohlasovanie. A keďže novozákonný Boží ľud mal byť nástupcom starozákonného Božieho ľudu, ktorý pozostával z 12 kmeňov, pochádzajúcich od 12 synov Izraela, aj počet 12 apoštolov bolo treba doplniť po odchode Judáša. V takomto duchu teda aj my sme tu i preto, aby sme na jednej strane čakali Božie požehnanie a prosili oň, na druhej strane aj motivovali seba samých k činnosti i k činnosti lásky a k činnosti ohlasovania evanjelia. Takto môžeme prežiť teda dnešnú bohoslúžbu. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš dvihol oči k nebu a modlil sa. Svätý Otče, zachovaj ich vo svojom mene, ktoré si Ty dal mne, aby boli jedno ako my. Kým som bol s nimi, ja som ich zachovával v Tvojom mene, ktoré si mi dal. Ochránil som ich, a nikto z nich sa nestratil, iba syn zatratenia, aby sa splnilo písmo. Ale teraz idem k tebe a toto hovorím na svete, aby mali v sebe moju radosť a úplnú. Dal som im tvoje slovo a svet ich znenávidel, lebo nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich ochránil pred zlým. Nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Posväť ich pravdou. Tvoje slovo je pravda. Ako si ty mňa poslal na svet, a ja som ich poslal do sveta, a pre nich sa ja sám posvecujem, aby boli aj oni posvetení v pravde. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia, sestry, milí priatelia, neviem, či poznáte aspoň trochu Oravu, či ste cestovali niekedy cez Oravu hore do Poľska na nákupy, alebo za niečím iným. Včera popoludní som išiel na Oravu, cestu poznám, lebo som tam nakedy chodieval dosť často. No a za Dolným Kubínom je napravo taká fabrika, miestna časť Široké, a pred fabrikou, ktorá sa takedy volala Fero Zliatinové závody, je taká oceľová socha Fera Zliatinu. Tak ho aspoň Oravci volali. Fero Zliatina je jediný Oravec, ktorý nepije. Tak neviem, či to je pravda, ale asi nie, lebo bol som na akcii, otváral som svetovom show Ples v Oravskej Jasenici abstinujúcich alkoholikov a bolo tam 170 ľudí, ktorí nepili celý ples. Hej? Takže asi nie, a väčšina z nich bola z Oravy. Tak myslím si, že celkom to nie je pravda o tom Ferovi Zliatinovi. No ale sú aj iné omily však, ako tento. Dnes sme mali pri bohoslužbe slova omyl v čítaniach. Sme si pomýlili 7. nedeľu cezročnú so 7. veľkonočnou. Takže nemýšlo to celkom, ako som na úvod hovoril. Ale to sú omily. Sú aj horšie veci na svete.
sú aj klamstvá, podvody, rôzne polopravdy. Keď sa to týka médií, tak hovoríme aj o dezinformáciách, o kampaniach a tak ďalej. Vravíme tomu aj, že je to fake news alebo falošná správa. A práve o týchto veciach hovorí pápež František vo svojom posolstve k dnešnému dňu, ktorý je aj 52. dňom prostriedkov spoločenskej komunikácie, teda médií alebo mass médií, ako ich voláme. No a pápež od toho moderného sveta technológií krásne ide k svetu biblickému a hovorí, že prvá taká fake news, falošná správa, bola už pri počiatku ľudstva, teda je stará ako ľudstvo samo, pri pokušení v raji, keď had hovorí prvým ľuďom, naozaj vám Boh zakázal jesť zo všetkých stromov? Bo to nebolo tak. Nezakázal. Ale správa falošná, falošná otázka navádza na niečo iné a následne hovorí, no nie, nezomriete, ale zomrú. Hej, falošná správa pokračuje a ovplyvňuje ďalší osud ľudstva tým, že ovplyvní základný obraz, a to je obraz Boha. Spochybní obraz Boha ako toho, ktorý je dobrý, ktorý je láskavý, ktorý všetko pripravil pre dobro človeka a tohto spochybneného, zdeformovaného obrazu sa deformuje aj obraz človeka. Človeka, ktorý tiež potom asi nie je ako Boží dieťa vo všetkom dobrý a nastáva napätie medzi ľuďmi a tak ďalej. Môžeme pekne povedať, že tento deformovaný, falošný obraz Boha a človeka je oným dedičným hriechom, ktorý si nesieme so sebou dodnes. Takto to máme v nejakej miere v sebe. Páčilo sa mi na tom to, že pápež nešiel iba k oblasti informácií, ale práve tú falošnosť vidí v oblasti obrazu. Lebo médiá dnes nie sú iba o správach, ale vôbec tvoria obraz, v ktorom žijeme, obraz sveta, v ktorom žijeme. A v tomto smere aj fake news, teda falošné informácie, krivia aj obraz spoločnosti, aj obraz človeka, aj človeka vedľa nás, aj obraz nás samých. To je obraz spoločnosti. Prednedávnom nejaká slovenská televízia opäť uvádzala, ako to nazvali, kultový seriál Major Zeman. Pamätáte si Majora Zemana? To bola úžasná propaganda. 30 dielov krásnej propagandy, spracovávania, postupného spracovávania človeka o tom, aký bol ten socializmus dobré, ako to tí všetci s nami bolševici mysleli fantasticky a všetko ostatné bolo zlé. To bola naozaj dezinformácia, účelovo spracovaná manipulácia a ovplyvnenie obrazu o spoločnosti. Takto bolo treba vidieť spoločnosť. A tak ju žiaľ aj mnohí videli, lebo nevedeli dešifrovať túto dezinformáciu, túto falošnú správu. Ale aj obraz človeka vedľa nás často je médiami takto falošne pokrivený. Minule mi jeden 19-ročný chlapec hovorí, že to nechápem, prečo je v tom spýtovaní svedomia, že či som pozeral pornografiu alebo tak, lebo však ja už mám 19, ja som už dospelý, ja to už môžem, do 18 je zakázané. Hovorí mu, to nie je o veku, ale o falošnosti. Lebo to, čo vidíš, je vlastne falošné, to nie je prirodzené, to je strojené, to je v podstate reklama a život je kdesi inde. Dáva ti falošný obraz ženy a potom v tom falošnom obraze hľadáš niečo, čo nemôžeš nájsť, lebo o to nejde. To nie je prioritné, alebo ten obraz je proste deformovaný. No a do tretice, naozaj ten falošný obraz nám ponúka svet médií aj o nás samých. Jeden mládenec zase inými na chalupe hovorí, ja to urobím,
nejakú prácu sme robili. Hovoríme, ty to nevieš robiť. A ja som to videl na internete, ako sa to robí. Samozrejme, nevedel to urobiť. Ale on žil po virtuálnej realite, tak sa to dá. Na internete sa dá všetko urobiť. A mnohí v tom žijú, že to ide takto a ja dokážem, lebo som to videl, tak to je jasné. Ale realita života je často iná. Alebo v reklame, keď sa nám podsúva, že čo si zaslúžime, nie? Alebo čo potrebujeme? A my to vôbec nepotrebujeme. Ale ten obraz sa deformuje aj o nás samých a o našich túžbách, potrebách a tak ďalej. Čo s tým robiť? Pápež hovorí o tom, že treba hľadať pravdu a dešifrovať tieto informácie, aj dávať názor, nejaký taký, dáva návod ako na to. Ale minul mi zase iná staršia osoba hovorí, ja tomu už tiež naozaj neverím tým rôznym veciam, ja už iba naše katolícke médiá sledujem, od rana do večera to mám zapnuté. Tiež nie je dobré riešenie, lebo to je tiež falošný obraz sveta. Teraz nemyslím, že by katolícke médiá neboli v poriadku v zmysle toho, ale tiež to nie je o tom, že človek sa celý deň môže iba modliť alebo uvažovať o duchovných skutočnostiach. Život beží aj v iných rovinách a naše slovenské katolícke médiá sú postavené nie ako sprevádzajúci spoločník celý dňom, ale ako doplnok k iným médiám či informáciám, ako som hovoril s riaditeľom televízie Lux, ktorý hovorí, keď chceš pozerať správy, zapneš si tú televíziu, keď šport inú, keď chceš pozerať dokument, zapneš si zase inú a keď chceš pozerať náboženské veci, zapneš si Lux. Čiže to je tiež nie celodenné niečo, čo by bolo určené. Nedá sa celý deň žiť týmto štýlom. A ako vravím, pápež nám hovorí, treba hľadať pravdu. A pravda nie je len vec objektívna, ale pravda je aj zosobnená. A je zosobnená v Kristovi, ktorý povedal, ja som cesta, pravda a život. Ale ten istý Kristus na inom mieste hovorí, učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. A čo to znamená? Že aj tú pravdu celý život hľadáme. To nie je vec, ktorú nám niekto môže iba tak dať. To je vec celoživotného hľadania a poznávania, pri ktorom tá pokora, ktorú nás Ježiš učí, je veľmi, veľmi dôležitá. A pravda podľa pápeža sa často hľadá práve v dialógu. Pričom na dialóg má človek dva zmysly. Či orgány, či ako. Na dialog máme jazyk, nie, aby sme hovorili, ten je jeden, a máme uši, a tie sú dve. Čiže mali by sme viac počúvať, ako hovoriť. To je skutočný dialog. A počúvať s porozumením, a počúvať s úctou, a počúvať s hľadaním. Bo takýto dialog nás učí pravde. A v tom dialogu môžeme naozaj sa trochu blížiť ďalej v tom poznávaní, aj dešifrovať mnohé veci a mnohé dezinformácie odsúvať zo svojho pohľadu na Boha, na svet, na spoločnosť, na ľudí, na seba. Dialóg vedieme s Bohom, keď čítame jeho slovo, Sväté písmo, keď sa učíme o ňom, aký je, ale treba ho čítať samozrejme. Dialóg vedieme s človekom vedľa nás a v tomto smere naozaj veľakrát ani netušíme, odkiaľ tá pravda, koľko pravdy prichádza. Lebo pravda väčšinou prichádza tam, kde my nesúhlasíme alebo kde to je trošku mimo nás. To nás obohacuje. Ako istý starší prievidžan povedal, že on nepotrebuje chodiť do spoločnosti, kde ho všetci počúvajú. Lebo tam sa nenaučí nič nové. Ale tam, kde sú múdrejší, ktorých môže počúvať on, aby sa naučil niečo nové. Krásna životná múdrosť. Takže v tom dialógu a v počúvaní zisťujeme, aký je svet a kde je pravda o svete. A
je dôležité viesť aj dialog so sebou samým. Teda rozmýšľať. Zamýšľať sa nad sebou. Lebo práve to nám pomôže ako si chápať aj mnohé túžby, mnohé svoje nejaké vášne, mnohé svoje záujmy. A nie iba byť extrémista dobré a zlé, ale rozumieť veciam. Lebo taká je pravda. Začal som tým Ferom Zliatinom. Dnes chcel by som skončiť úplne inde. A to pri Ježišovi Kristovi, lebo evanjelium nám končilo práve úžasnou jeho výzvou o pravde. A táto výzva by nás mala sprevádzať i dnešný deň, i celý náš život a možno práve pri sledovaní médií. Otče, ochráň, posväť ich pravdou, lebo Tvoje slovo je pravda. A pre nich sa ja sám posväcujem, aby boli aj oni posvetení v pravde. Kiež by sa nám to darilo. Amen. Liturgický prehľad nám hovorí, že zajtra, teda v pondelok, je sviatok svätého Mateja Apoštola, v stredu spomienka svätého Jána Nepomuckého, kňaza a mučeníka. V piatok budeme mať votívnu liturgiu za jednotu kresťanov. Budúca nedeľa je slávnosť zoslania Ducha Svätého. Ďakujeme všetkým, ktorí sa starali o celoročnú prípravu prvopríjmajúcich detí a ktorí aj pripravili dnešnú slávnosť, ktorá bude pri svätých omšiach o 9. a o 11. Spoločný odev používaný deťmi prosíme vrátiť na farský úrad zajtra, teda v pondelok, medzi 16. a 18. hodinou. Deti našej farnosti pozývame na denné letné tábory, ktoré sa uskutočnia od 16. do 20. júla a od 6. do 10. augusta. O forme prihlasovania a poplatku budeme informovať neskôr. V stredu, piatok a sobotu sú letné kántrové dni. Ich obsahom sú prosby za jednotu kresťanov alebo za duchovné povolania. Ako som už vravel, v liturgii sa pridávame v piatok. Sestry Mariánky informujú, že pri príležitosti 150. výročia založenia kongregácie Cér Božskej lásky je možné do konca tohto roku získať úplné odpustky v kaplnkách ich kláštorov. U nás na námestí Slobody číslo 13 tak možno urobiť každý pondelok v čase od 17.15 do 18. hodiny, kedy je kaplnka otvorená verejnosti. Televízia Lux pozýva z príležitosti 10. výročia svojej existencie v sobotu na púť do Šaštína. Programy na nástenkách a na webovej stránke TV Lux. V sobotu večer po večernej svätej omši budú v kostole modlitby za uzdravenie. Dnes je zbierka na katolícke masmediálne projekty. Prajem vám všetkým peknú nedeľu, príjmite záverečné požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu ďakujem.